Vítajte, tu je Mary Dwin, som poradca a coach a toto je séria o slobode v emóciách, ako s nimi žiť, ako ich čítať, ako im rozumieť a ako sa s nimi vyrovnať. Tak dneska sa pozrieme na negatívne emócie, čo s nimi. Takže sú emócie dobré či zlé, či ak je to vlastne? No, tak ono nie sú ani dobré, ani zlé. Oni v podstate sú nejakou reakciou na veci, jednak na veci vonku, ale aj na veci vnútri. A my častokrát si myslíme, že emócia je ako keby takým výsledkom, že stalo sa nám nejaká vec a výsledkom je, že mám túto emóciu. Hej? No, lenže medzi tým je ten celý vnútorný aparát našej interpretácie. Ako by sme tam mali filter, takú nejakú čočku, že ktorou rozsudzujeme alebo interpretujeme to, čo sa nám stalo a vyjde z toho už len nejaká výsledná emócia. Ale častokrát toto nie je pravda. Čiže emócia môže odzrkadľovať úplne nejakú objektívnu skutočnosť, ale môže odzrkadľovať aj niečo úplne subjektívne, ako sa my na tú skutočnosť pozeráme. A to už je to celé hlboké myslenie srdca. To je to, čo máme niekde tu, to je zmýšľanie, ktoré ani nie je tak úplne logické, racionálne. To je to zmýšľanie, ktoré máme vo svojom vnútri, ktoré akoby sú také hlboké presvedčenia nášho vnútra, ktoré ovplyvňujú to, ako potom veci prežívame a na základe nich potom nejako jednáme. Čiže my máme len tú skratku, že stala sa nejaká vec, cítim sa takto a okamžite reagujem a tak, ako som spravidla naučený, lebo mám nejaké návyky, ako reagovať aj emocionálne. Ale keď chceme zmeniť, ako budeme reagovať, alebo keď chceme vôbec začať inak cítiť veci, lebo sa napríklad máme konštantne dosť zle a stále všetko prežívame negatívne a vnímame veci negatívne, tak dôležité je pozrieť sa na to, čo je medzi tým. Spomaliť sa, začať sa vnímať, pozorovať, čo cítim, rozumieť tomu, čo cítim a potom zmeniť to, kde moja interpretácia je mylná. Takže ako to môže napríklad vyzerať? Napríklad, stalo sa nejaká skutočnosť, napríklad niekto ťa sklamal, hej? Alebo zradil, alebo ťa podviedol nejaký partner, alebo niekto nedodržal slovo, čo slúbil v nejakej vážnej veci, alebo vyzradil nejaké tajomstvo, alebo proste nejaká taká situácia, dajme tomu, že skutočne negatívna situácia, ktorá vyvolá v tebe zrazu ten pocit toho sklamania. Čo sa začne diať? Možno sa cítiš sklamaný, smutný, naštvatý. Hej, to je tá prvotná reakcia, to je ten možno spúšťač, ktorý spôsobil niečo a teraz sa začína na to nabalovať niečo ďalšie. Začína sa dostávať do nejakej špirály. Možno je to špirála hnevu, že no, tak toto je hrozné, proste hajzlik jeden, alebo špiny ľudia, na nikoho sa nedá spolahnúť, ľuďom sa nedá veriť a proste si naštvatý, ideš sa vybiť na celý svet. Alebo možno sa dostávaš do takej špirály, takého smútku, hej, ako sa hovorí, že depresia je taký hnev obratený dovnútra, hej, že začneš sa strašne lutovať, začneš mať taký pocit, že ach, že proste no, nikomu na mne nezáleží a vlastne je mi hrozne, proste ľudia sú nespoľahliví, ľudia sú hen takí, vlastne ja som taký o ničom, že to sa mne vždycky stáva, to už asi tak vždycky bude, nemôžem druhým veriť a ja asi nikdy nebudem mať ľudí, ktorým na mne naozaj záleží a budú ku mne fér. Čiže podobne začal akoby takéto myšlienky niekde za tým sú a ty sa začínaš cítiť jednoducho zlé, smutne, ubito, strácaš energiu, strácaš záujem aj o to byť vôbec s ostatnými ľuďmi, nadväzovať vzťahy. A teraz otázka je, čo z toho je naozaj pravda a čo z toho sú už len tvoje interpretácie? Pretože pravda môže byť, že áno, tento konkrétny človek ma sklamal a zradil. A áno, keďže je to nejaká strata dôvery napríklad, strata vzťahu, tak môžem prežiť smútok, lebo smútok mi signalizuje stratu. Nejaká strata sa stala. Dobre. OK, uvedomujem si stratu. Alebo hnev mi signalizuje, že boli porušené nejaké práva, stalo sa niečo zlé, čo by sa malo napraviť. OK, tak ak si to uvedomím v pohode, tak hnevam sa, malo by sa to napraviť, tak poďme to napraviť. Pôjdem skonfrontovať toho človeka, skúsim robiť niečo pre nápravu toho vzťahu, že počúvaj, toto sa nerobí. Pôjdem do nejakého zmierenia, alebo jednoducho ten smutok prežijem, oplačem tú stratu, odpustím a idem ďalej. Čiže je tam taká tá prvá rovina toho objektívneho z niečoho spúšťača, ktorý, keď ja tú emóciu mám a uvedomím si ju, ona ma motivuje k niečomu, k nejakej akcii, nejako reagovať. Lenže, ak ja neviem, čo sa mi vlastne deje, ja si ani neuvedomujem, čo cítim a čo tam je za tým a prečo, tak sa častokrát vlastne nabalujú tie ďalšie, také tie autopilotné reakcie, ktoré máme, hej? Ktoré už vyplývajú z tých hlbokých podvedomých presvedčení, ktoré sú častokrát klamlivé a ktoré sú také zo všeobecnenia nejakých skúseností, ktoré sa nám možno v minulosti stali a ktoré sme nespracovali.
Takže, ako to rozoznám? Že čo sa mi vlastne vnútri deje? Poprvé, potrebujem sa spomaliť a potrebujem sa len pozorovať chvíľočku. Že, OK, čo sa mi deje? Čo cítim? Aha, ide na mňa nejaká ťažoba, ide na mňa nejaká nízka energia. Aha, asi smútok, asi sklamanie. Z čoho? Čo som stratil? Čo mi je? Čoho sa možno už začínam aj obávať? Alebo čomu to teda verím? Druhá vec, začnem sa pýtať, čo je za tým? Lebo častokrát tie slova, ktoré som hovorila, tie presvedčenia, tie myšlienky, že som hen taký, ľuďom sa nedá veriť toto. Niekedy to príde v hlave, niekedy to máš tak naučené, že to počuješ tu, že už máš toho plnú hlavu tých, okamžite tých informácií, ale teda tých presvedčení. Ale môže sa stať, že to vôbec v hlave nemáš, že v hlave si v pohode, že vôbec ty si nič také nemyslíš. Ale ono si to myslíš len v srdci. Že ty to vlastne ani nepočuješ, čo tvoje srdce vysiela. A ono vysiela tieto určité klamstvá, ktorým verí. A keďže im verí, tak ho to bolí. A keďže ho to bolí, tak sa hnevá, tak je smutné, tak je sklamané. A vysiela signály akoby o pomoc, lenže ty ich nečítaš. A keďže ich nečítaš, tak len sa tým nechávaš znovu a znovu viacej zadupávať. A pridávaš k tomu ďalšie negatívne myšlienky, ďalšie negatívne pocity a ono sa to ovplyvňuje. Pretože mysel ovplyvňuje city a srdce ovplyvňuje mysel. Ono je to taký spoločný kolobeh. Takže ty potrebuješ pochopiť, čo je ten filter, cez ktorý ja interpretujem teraz túto udalosť a tam sa zastaviť. A povedať si, je to naozaj tak? Chcem tomuto naozaj veriť? Naozaj chcem veriť tomu, že na nikoho sa v živote nebude rád spoľahnúť? Naozaj chcem veriť tomu, že žiaden človek nikdy nebude dôveryhodný a že takého nenájdem? Alebo že ja nikomu za to nestojím a nebudem nikdy za to stáť? Naozaj tomuto verím? Tomuto chcem veriť? Možno si poviem, áno, verím zatiaľ, možno, že to tak cítim. Ale OK, asi to má nejaké dôvody, prečo to tak cítim. Ale chcem tomuto veriť aj naďalej? Je toto taká pravda, tá autorita, pod ktorou chcem žiť, alebo sa chcem obrátiť, otočiť, zmeniť svoje zmýšľanie, zmeniť svoje prežívanie a z toho mi vyplynú potom úplne nové reakcie, úplne nové správanie, pretože ak si poviem, aha, tak toto ma bolelo, toto bolo ťažká zrada, oplačem tú svoju stratu, priznám si ju, príjmem to. Aj možno ten hnev, ktorý mám v sebe, vyjadrím ho, áno, proste je to nefér, toto sa mi nemalo diať, ale využijem to na motiváciu na to, čo chcem robiť. OK, tak potrebujem to napraviť. Možno skúsim na tom vzťahu pracovať, skúsim toho človeka zavolať na zodpovednosť v dobrom zmysle slova. OK, tak pozri sa, toto ma zranilo. A skúsiť to napraviť a dať šancu zmiereniu. Alebo možno to nepôjde, lebo ten človek proste nie je ochotný nič meniť. Dobre, tak možno si poviem, dobre, tak tento človek, aspoň som zistil, že toto nie je ten správny. Je to síce strata subjektívna, ale v skutočnosti som vlastne len zistil, kto to bol a tým pádom OK, nech ide svojou cestou, ale ja môžem sa nastaviť na to, že dobre, bude tu niekto iný, kto bude hodný mojej dôvery, že ja niekoho takého nájdem. A ako náhle začnem veriť takejto myšlienke, všimnite si, že tá myšlienka má v sebe nádej. Že ona je o tom, že dobre, síce nepopieram, čo sa ti stalo, že bolo zlé, ale že existuje nádej, je možnosť výjsť z toho von. A keď už ty máš myšlienku nádeje, keď v tom srdci začne kvitnúť alebo vôbec klíčiť tá nádej, tak ono čo robí nádej? Nádej ťa zdvíha. Nádej už je emócia, ktorá je pozitívna. Tebe sa zrazu začne rozvíjať, oho, OK, možno sa stane niečo dobré, začína mať pozitívne očakávanie. Začínam sa otvárať, že no možno aj skúsim niekoho nového spoznať. Hej? A ja viem, môže to byť ešte mix tých obi dvoch vecí, ešte tam stále môže byť ten smutok, alebo tá bolesť a ten strach, že čo keď sa to stane znovu, ale už keď začneš pridávať nádej a začneš sa zameriavať na tú dobrú vec, tak sa otváraš možnosti, že sa udeje niečo ďalšie, lebo začínaš ty inak reagovať. A keďže ty inak reaguješ, tak ono to spôsobuje, že aj postupne sa ti v živote začínajú diať nové veci. Ja nehovorím, že je to nejaká mágia, že okamžite teraz všetko sa zmení a že okamžite všetci ľudia budú iní. Nie. Vždycky sa môže stať, že príde niekto, kto proste naruší tvoju nádej a tvoj pokoj, ale to neznamená, že ty musíš spadnúť znova späť do toho istého cyklu. OK, tak toto bolo len nejaké vyrušenie, alebo toto bolo dobré, zrada, nejaká ďalšia bolesť. Bolesti sa stávajú, budú sa stávať asi do konca života nejaké. Ale ja sa môžem naučiť, ako
sa z nich dostať čím rýchlejšie, ako sa čím rýchlejšie uzdraviť a čím rýchlejšie sa nasmerovať na to pozitívne a na to dobré v živote, pretože aj to tu vždycky bude. A ja to môžem viacej tvoriť, viacej priťahovať a viacej do toho vstupovať. Takže, keď si to tak zosumarizujeme, tak pozoruj, čo cítiš, čo sa v tebe deje, pýtaj sa, čo ti tá emócia potom hovorí a poď ďalej, poď hlbšie, nezostaň len, no ja neviem, no tak som naštvatý. Nezostaň len na tej prvej hladine, pýtaj sa hlbšie, dobre, tak si naštvatý, lebo to, prečo, hej, no lebo však sú takí zradní, dobre, prečo ešte, čo je za tým, a čo ešte viacej cítiš, ok, no tak lebo ja neviem, no lebo to znamená, že na mne nikomu nezáleží, ok, a až keď budeš cítiť tamto, že tedy to klikne, že to je to presvedčenie, že aha, to ťa tak udrie v srdci, že aha, tak toto je to, čo mu verím, toto je to, čo ma v skutočnosti štve, alebo v skutočnosti bolí, alebo v skutočnosti zosmutňuje. Keď narazíš na tú vec, tak tej veci sa chyť a tú vec potrebuješ otočiť. Toto presvedčenie, keď spoznáš to toxické, to potrebuješ otočiť. No a takisto môžeš oddeliť, dobre, čo z toho teda bola pravda, čo bol objektívny spúšťač a čo z toho sú teda už tie moje ďalšie nánosy a ďalšie tie interpretácie a tam to môžeš zastaviť a povedať si, a nie, tak to rozmýšľať nechcem. No a potom začneš praktizovať túto novú myšlienku, ktorá ti prináša aj tie nové emócie a prináša ti vlastne aj novú motiváciu inak sa správať, než to, čo by si urobil napríklad inokedy, by si sa bol ofučal, alebo na 2 týždne by si sa zavrel doma a proste s nikým sa nebavil. A teraz si povieš, dobre, skúsim to inak. Možno práve naopak zavolám niekomu ďalšiemu a pôjdem proste len na to pivko, alebo proste sa s niekým len stretnúť a porozprávať, poprechádzať. A skúsim robiť niečo úplne inak, než som robil doteraz. A tým si ty vybudúvaš vlastne nové návyky, ktoré sú nielen praktické, ale sú aj nové návyky myslenia a nové návyky cítenia. Tvoje vnútro sa učí inak cítiť a tvoje srdce objavuje, že ono sa to dá, že dá sa cítiť inak. A že síce áno, je reálne, nepopierame, že sa nám budú vždycky deť nejaké bolesti, zrady a ťažké veci, ale že nemusím zostať v nich uväznený. Ty sa učíš z nich výzvom. Ďalšia taká dôležitá vec, keď sa učíš pracovať s negatívnymi emóciami, pretože nie sú zlé emócie, sú len možno pozitívne, ktoré vyvolávajú pozitívne zážitky a negatívne, ktoré nás akoby niečom ťahajú dolu. Ale ono, aj negatívna emócia vie byť dobrá, vie byť na dobré, hej, už len tak si zoberme nejaký strach, hej, že keď sa bojíš proste prejsť cez cestu plnú aut, tak ono to nie je chore, ono je to dobré, ono ťa to chce informovať o tom, že pozor, daj si pozor, ochráň sa v niečom, hej. Len samozrejme, pokiaľ ten strach prerastá do nejakých chorých rozmerov, alebo prerastá do nejakej nedobrej frekvencie, alebo sa je zviazaný s obsahmi, ktoré v skutočnosti neprinášajú ti ohrozenie, ale ty si ich tak interpretuješ, tam je to problém. Čiže vždycky je to o tom, že čo je tá prvotná úloha tej emócie, ktorá je správna, a potom čo je už to, kde my na to naväzujeme tie čudné toxické obsahy. A dôležitá vec, keď sa snažíš vyrovnať s negatívnymi emóciami, je naučiť sa rozdiel medzi súcitom, ale respektíve seba súcitom, a ľútosťou, respektíve seba ľútosťou. Toto sú dve také základné veci. Tak v čom je rozdiel? No, ľútosť je niečo, ako keby si videl človeka, ktorý je v jame, a ty prejdeš okolo neho, že no chudák, no to musíš mať hrozné, no to je teda, no to je, to by som nechcel, a ideš ďalej. Hej? Alebo sa tam možno zbehnete aj viacerí. Ach, no pozrite na toho chudáka v tej jame. Puh, a ideš ďalej. Sebalútosť je v niečom podobná. Ty si v tej jame a ty si budeš len, och, ja, chudák je, no to je hrozné, pozri sa, to jak ja som na tom, to nikto nie je a z toho sa nedá a to sa proste z toho výsť nedá a to je desné a prečo zrovna ja som v tejto jame, prečo zrovna mne sa toto stalo, no to je proste, hej, a iba sa tak ako keby oplakávaš, ale v skutočnosti si nejak nepomáhaš. V sebalútosti nie je nádej, ani nie je tam ani cesta von. Kým skutočný súcit je o tom, že ty k tomu človeku do tej jamy vojdeš a prežívaš tú bolesť s ním, že on tam spadol, možno to s ním oplačeš, možno ho v tej jame obímeš, že je mi to jasné, že to muselo byť strašné, že si tu bol, a potom mu pomôžeš z tej jamy dostať sa von. Povieš mu, že je nádej. Dávaš mu pomocnú ruku. Nepresviečaš ho, že však nič sa nestalo, to nie je súcit. Áno, stalo sa,
Ale vieš, že toto nie je verdikt. Toto nie je konečné slovo, kde ty si. A minimálne mu dávaš najavo, že ak aj neviem ešte, ako ti pomôcť a neviem možno, ako ťa z toho dostať, ja to s tebou cítim, nie si tu sám. A toto je rozdiel. Ak ty prejavuješ v sebe seba súcit, tak je to niečo, kedy si ty prejavíš lásku, že rozumiem, muselo to byť ťažké, chápem, že si sklamaný. Chápem ťa, že je to strašné, keď ťa zradil ten tvoj blízky človek. Rozumiem tú bolesť, že máš teraz tej straty, že ty si dúfal v nejaký vzťah a teraz ho nemáš a teraz sa s tým musíš vyrovnať. Čiže ty prejavuješ sebe to pochopenie, že je mi jasné, že je to hrozné, cítim s tebou, nie si v tom sám, to vieš urobiť voči sebe súcit, nie si v tom sám, ale zároveň podávam ti pomocnú ruku. Vieš, toto nie je posledné slovo. To, že tento človek ťa zradil, to nie je tvoj údel. To neznamená, že ty budeš naveky opustený. To neznamená, že ty budeš naveky ten, koho všetci budú zrádzať. Toto neznamená, že to je tvoj údel byť len sám. A pozdvihuješ ho, sám seba teda, keď je to seba súcit, pozdvihuješ sa von a ukazuješ si svetlo, ukazuješ si nádej, zdvíhaš sa do pravdy. A toto je to je ten najzákladnejší, úplne prvý číslo jedna uzdravujúci nástroj, seba súcit. To je nie je seba lútosť, to je seba súcit, ktorý ťa vyvádza do nádeje a vyvádza ťa do pravdy. Čiže áno, najprv, aby si si ten seba súcit mohol dopriať, potrebuješ sa so sebou stretnúť. Potrebuješ si dovoliť stretnúť sa so svojim srdcom, aj v tej jame možno, aj v tej bolesti. A možno vypočuť aj tie klamlivé náreky, ktoré máš. Lenže vypočuť ich neznamená s nimi súhlasiť. Ty môžeš pozorovať svoje city, ty môžeš pozorovať dokonca, čo si myslíš vo svojom srdci a povedať, fú, no toto je teda dobrá nálož, dobré klamstva sme nakladli, ale pozoruješ sa, necháš, dovolíš si, nehodnotíš sa, nesúdiš sa, necháš cítiť, čo cítiš, počuješ, čo vnímaš, počuješ, čo si myslíš v srdci a keď to počuješ, potom môžeš zakročiť voči tomu a povedať sám sebe, OK, toto je mi ľúto, chápem, ako to cítiš, ale zároveň tomuto veriť nemusíš. Tomuto sa rozhodujem, že už veriť nechcem. Toto pre mňa nie je plodné presvedčenie. A môžeš ho začať meniť. Tak dúfam, že toto taká drobná rada vám pomôže, ako pracovať so svojimi emóciami a hlavne s tými ťažkými a negatívnymi. No a v ďalších videách sa pozrieme ešte konkrétnejšie na konkrétne príklady, čo nám konkrétna ktorá emócia chce hovoriť a ako s tým robiť možno znovu ešte viac do detailu. Držte sa. Ak sa vás niečo v tomto videu dotklo a cítite, že potrebujete pomôcť, rozmotať tie toxické presvedčenia, uvoľniť tie zranené emócie, uzdraviť a potrebujete niekoho, kto s vami prejde tieto veci odborne, aj so súcitom a s pochopením. A budem rada, keď ma oslovíte. Venujem sa poradenstvu, coachingu, aj tréningom komunikačných zručností. Popis veci nájdete v linku na moju stránku www.growforlife.co a rada sa vám budem venovať osobne v Bratislave, po prípade cez Skype z iných miest. A každopádne, ak viete, že máte niekoho, komu veríte vo svojom okolí, určite nezostávajte sami a vyhľadajte pomoc. Spolu to ide ľahšie ako samému. Majte sa krásne.